Mohli ste vidieť z tej návštevy ľudí, ktorí tu sú. A nielen tu, ale čo bývajú potom aj v septembri na rohu. Pre celý tento podjavorinský kraj je veľmi dôležitý stále si to pripomínať, pretože stále tu žijú ľudia, ktorých potomkovia padli v tomto boji toho 27. februára 1945 a pre nich je to doslova do písmena srdcová záležitosť. Som zástancom toho, aby sme si Slovenské národné povstanie a v podmienkach teda Bzine s Podjavorinou stále pripomínali a opakovali. Snažím sa aj brožúry k tejto výstave, napríklad k týmto obidvom výstavám, ktoré tu sú, dať aj do základnej školy, aby aj deti základnej školy navštívili túto výstavu. V mojom príhovore som spomínal Kedra, Slávika. Veľmi významnou osobnosťou bol učiteľ Jan Marták, ktorý vlastne, by sa to dalo povedať, že mal prsty vo všetkom, čo sa tu dialo, protifašistický odboj a tak ďalej. Cetinský boj bol krvavou epizódou a prakticky aj vyvrcholením niekoľko mesiacov trvajúceho odboja partizánskych útvarov voči okupačným silám aj k domácim kolaborantom v podjavorinskom regióne. Táto zúrivá zrážka si len niekoľko dní pred oslobodením podjavorinského kraja vyžiadala okrem viacerých životov mladých partizánov aj životy dvoch významných regionálnych partizánskych veliteľov, kapitána Miloša Uhra a jeho zástupcu nadporučíka Antona Jakubíka. Človek by mal naozaj ďakovať za to, že aj starostovia z podjavorinského regiónu nezabúdajú na odkaz druhej svetovej vojny či Slovenského národného povstania a skutočne veľmi pekne a príkladne si pamätajú na obete našich dedov a pradedov, vďaka ktorým dnes môžeme žiť v slobodnej a demokratickej republike, lebo dnes sme stále svedkami, kedy niektorí ľudia označujú náš národ za malý alebo slabý a tam by sme vždy mali odkazovať tým morálnym bezdomovcom, že tie obete, ktoré priniesli či už naši partizáni, partizánky, alebo spoločne aj s Červenou armádou pri oslobodzovaní vtedajšieho Československa. Toto sú tie piliere našej histórie, ktoré o nich hovoriť naďalej musíme a nemôžeme dovoliť, aby ich niekto bohapusto prekrúcal. Takže zachovávajme si túto historickú pravdu a ešte raz ďakujem všetkým, ktorí si odkaz Slovenského národného povstania uctievajú a držia v pamäti. Predpokladám, že nás Múzeum Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici pozve na oslavy Slovenského národného povstania, pretože tam máme svoju tumbu, svoj kus zeme tam je. A rád by som zorganizoval aj autobusový zájazd ľudí, aby to zastrešila obec, aby aj takýmto spôsobom sme sa zúčastnili tých oslav 80. výročia v Banskej Bystrici. No a budúci rok, keď budeme mať my 80. výročie, tak okrem takých vecí, ako je oprava okolia pomníku, ktorú tento rok mám naplánovanú, no, tak určite to bude taký bohatší program, ktorý tu v Kultúrnom dome predpokladám, že by deti základnej školy nacvičili a nejaké to vystúpenie tu spravili, takže asi to bude také trošku bohatšie.